Dobré ránko, je tu nový týždeň, aktuálne je utorok, budíček 3:40, krásnych 10 stupňov, vonku -8, autičko mi nechcel naštartovať, bojoval som s tým, že trošku meškám. Aktuálne je 4:40, idem dať hrudník, ramena, ruky, idem to rozbombiť a hor sa do roboty. A dúfam, že tento týždeň bude taký, že pôjdem cvičiť aspoň 4 krát. A keď sa mi to tento týždeň podarí, tak si rozdelím tie tréningy znova tak, aby to dávalo zmysel. A keď budem vedieť, že budem chodiť 4 krát do týždňa, tak to bude veľká pecka. A je to aj vďaka týmto videám, takže ďakujem všetkým, ktorí to sledujete. Dúfam, že to sledovať budete, dúfam, že to bude rásť a poďme na to. Aktuálne cvičím 30 minút. Dneska mi to trošku nevychádza, ale je to všetko pre tú zimu a že som ráno štartoval auto 20 minút. Čiže dneska nestíham. Ramena budem musieť iba tak preletieť. Potom si dám na ramena už iba nejakú super sériu na ruky a tým pádom budem aj končiť, lebo už je veľa hodín, aby som aj stíhal vôbec. A presne preto si chcem tie tréningy rozdeliť viacej po partiách, že necvičím takto, lebo potom nemám čas na to si to odcvičiť tak, ako chcem. Lebo už teraz vstávam, teraz je 4:45 a aby som si aspoň takto odcvičil, tak vstávam o 3:40, aby som vôbec stíhal. A skôr sa mi akože vstávať určite nechce. A musím to dneska iba preletieť. Ale zatiaľ dobrý tréning, tréning v tempe, cítim to, ide to, je to super, je tu zima, ale čo s tým narobím, no, nič. Idem to rýchlo odcvičiť, idem na tie ramena na ruky a máme konec. Mám po tréningu, dneska to bolo super, bolo to v tempičku, odcvičil som si dobre, neodcvičil som si to, čo som chcel, ale je to preto, lebo som meškal, ráno som 20 minút štartoval auto, som mal extrémne nervy na to, ale nevadí, ako hovorím, odcvičiť som si odcvičil. Ďakujem vám za každé zhliadnutie, za každý like, za každý komentár, za každý odber, som neskutočne rád, že sme v tom spolu, dúfam, že v tom budeme aj pokračovať. A mám pripravený nejaký nový content, ktorý pevne verím, že sa mi podarí začať už od budúceho videa. Tak ešte raz díky a vidíme sa.